Kedysi som mal psa takého experta, ktorému keď som podal tabletku na odčervenie priamo na koreň jazyka, tak ten sa tváril, že ju prehotol a potom akože nič odo mňa poodišiel a o 3 metre ďalej tabletku nenápadne vypustil z písku. Podľa mojej praxe najbezpečnejšie a najistejšie podanie tabletky psovi je jej podanie v mese. Pripravíme si meso vo veľkosti, aby ho psík zvládol zjesť na jeden hĺb a potom aj potrebný počet tabletiek. Pripraveného kúska mesa urobíme dierku nožom a tabletku do neho zamaskujeme. Musí sa to urobiť tesne pred podávaním psovi, aby meso okolo tabletky náhodou nezmenilo svoju chuť a vôňu. Majme pripravené meso na jeden hĺd aj bez tabletiek a viditeľne si ho oddeľme od mesa s tabletkami. Keď máme psovi podať napríklad 3 tabletky, tak ich skrieme do 3 kúskov mesa. Psíkovi najprv podáme mesko bez tabletky, aby na meso dostal chuť. Potom psíkovi pre istotu otvoríme písk a mesko s tabletkou umiestníme čo najhlbšie, najlepšie na koreň jazyka. Potom psíkovi písk zavreme, aby meso s tabletkou nezačal hrísť a tabletku náhodou nevyplul. Psík nezovieráme silne, ale len tak, aby ho nemohol otvoriť. Ak psík tabletku s mesom prehltol, zo zavretého písku sa ukáže psíkov jazyk a na jeho hrdle vidíme, že psík prehltol. To je reflex, ten jazyk. Tak ešte raz, bez spomaľovania, podanie prvej tabletky. Teraz podanie druhej tabletky. Psíkovi po podaní tabletky, keď ešte má zavretý písk, môžeme druhou rukou jemne pohľadiť, pomasírovať hrdlo pod hlavou. Pomáha to k prehltnutiu mesa s tabletkou. A nakoniec podanie tretej tabletky. Po podaní tabletie psíkovi dáme psíkovi ešte meso bez tabletky, aby sme si boli na 100% istí, že tabletky zožral. Ako otvoríme psovi písk? Povieme mu, aby otvoril písk a zároveň jemne zatlačíme prstom alebo palcom na jeho líce, tam, kde sa mu spája horný a dolný písk, kde sú jeho stoličky. Psík prirodzene odmieta, ale zavrieť písk nevie bez toho, aby ostrými stoličkami nepoškodil svoje vlastné líca. A tak písk nechá pootvorený. To otváranie písku môžeme použiť aj keď dávame niečo psovi žrať, na čo práve nemá chuť, ale je to dobré pre jeho zdravie.